Aha, raz, dva, synak, máš tu česť spoznať, aký štýl dáva H1-6. AB dilema a kardinál spoločnej veci. Po jej dokončení zabehneme na pol veci. Oslavíme to a napíšem zas niečo nové, pretože som MC. Je to moja práca a hip-hop to není Freddy Icy. Ani by Majka jeho priebané vlasy. Ale ulica, málo kešu a mladí chlapci. Dnes sú to zvoncové nohavice a vyjebány pervitín. Ale štyri elementy a veľmi silný tým 2003. A diktujem s dušom skrz mikrofón. Moje repo je schopnosť pionťa ľudí skákať po plafón. Dnes som skupina rimy a metafory, mám ich milión. Falošných vyjebáncov zrazím, jak srnku kamión. Synak môj flow ťa vyťa za uši. Štýl zlomí všetkých, čo si myslia, že ten ich je najlepší. Pretože flow tom slow, ten je väčší ako všetky hory. Lepší ako diery v mori, flow, ktorý tvorí. Ja keď myslou, tu ponorím sa do slov. Hovorím len čistou, rečou plnou zmyslov. Tá, ktorá vníka do človeka, tak vzniká aká taká retorika, ktorá priamo dotýka sa protivníka. Tak ako rieka vteka do jazera, tá moja lirika vníka do pozera. Do toho, čo pozera, do toho, čo zazera. Ako bako na to, ako sa to ľahko dá. Keď sa robí, jak sa má, keď sa baví, nech sa dá. Tvoja hlava rozmáva a jedna šesť slova rozdáva. Tráskrá správa od Dunaja nová zostáva. Dilema AB kardinál, zas raz čas. Aby si stál, tancoval, ruky dal ti hore. Mal to svoje, ale teraz bral to moje. To čo je moje, to je to, kto je tu. Teraz ty počuješ, nechápeš to, ale vieš, že ty tiež dokážeš to. Len ak ty chceš, ak ty drež, ak ty nebudeš čakať. Nikdy nebudeš sa flákať, ale stále budeš makať. No a stále budeš dávať a hrávať rap, ktorý bude pozí lámať. Aha, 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 aha. Ja skupina chalanov 1-6. To je rýma bit. Pre ľudí z ulice, je to kurva jasné. Ale tá skupina chalanov 1-6. To je rýma bit. Pre ľudí z ulice, je to kurva jasné. 1-6, čerstvá jak chleba z Teska. Pripravená na tie decka z www.hiphop.sk. Abeho biciam vyženú z domu rodinu. Preč na Ukrajinu, s dušom spúšťam slovnú lavínu. A nepičujte do nás, lebo stúpite na minu. Urážaš H1-6, urážaš moju rodinu. A to není moc dobrý nápad. Chceš sa do mňa obuť, vyradím ťa jedným veršom. Synak, s tým by si mal rátať. Vždy keď chytím pero alebo tušku, píšem pre môj tým. Pre tých, čo fajčia indoor, silný jak heroín. Pre chalanov, čo drtia basketbal na ihrisku. A pre celú moju družinu tam na sídlisku. Pre vrajterov, čo nosia celý rok dve mikiny. Len aby mohli mrdať flaky, aby mali nakeny. Pre najebaný víkendový dobytok, čo príde nabiť na party a začne demolovať nábytok. Pre hiphopovú kultúru, ktorá nás spojila v jednu armádu. Čo píše rýmy, sklada bície a zmrda fasádu. Takže asi tak, bracho. H1-6, nech ti nejebe. A ďalšiu dekádu za moju armádu, ne pre parádu, no ale pre ľudí, čo na ulici vytvárajú rodinu. Hodinu čo hodinu, ja viem, že tam na ihrisku mám ľudí skupinu blízku. Tu H1-6, tam na sídlisku, presne tam, kde ty riskuješ, keď piskuješ. Zistiuješ, že piču, vieš o tom, kto som, tak o čom potom. Tu trepeš, keď nevieš, tak ešte ani nechodíš a už myslíš, že bežíš. Ja tu každú vetu venujem, iba rozkvetu rapu, ty boskaj mi petu, keď tu chceš ukazovať svetu, že aký si ty veľký a bohatý, pre mňa ty stále si muklo a si osratý. Čo skoro pochopí, že každú jednu pózu život fackou ti oplatí. A nakopie ťa do ryti tá hamba, a vtedy sa ukáže, aká je tvoja banda. Niekto z nich sa vráti, iný strati, že? Že? Preto verím, že keď sa tá karta obráti, mňa tá parta nezradí. A za tých mojich pravých, za každým ja sa tu postavím. Ja a môj rým, ako zohratý tým, tak ako otec a syn, tak ako cigády. No ale stále iba svoja, o to pokoj. Stále som len taký istý, jebo ako ty, nič viac ako ty, no ale určite ne menej. Radšej iba ďalej, stále sebou sám ostávam. Som taký, aký som a jebal bez. Či to chutí tebe mne stačí, tuha 1-6, tak nech ti nejebe.